po mne? No a takže čaute ľudia, vítajme za novým videa. V dnešnom videu vám ukážem proste moju normálnu hru na Eggbars na Survival Games. Kamarátom zase. A to je tak asi všetko. Jo. A už poďme do hry. No, už sme v hre. No, Už nám zaplatil druhý generátor. super, že si zaplatil druhý generátor. Ja robím armory. Máme armor už. A ja obstávam vajce, hej. Jo, ja sa im brývam. Ty sa bridžuj. A toto je proste normálny gameplay. Žiadna challenge. Ani challenge, proste iba máme normálne. Ale mohol by sme dať na budúce nejaký challenge, no. Tá jedna s Bedwarsami, tá veľmi dobre nevyšla, no nevadí. Ja si tu berem irony, lebo ja som spadol do vojdu, lebo ty si tam nechal takú medzeru. Hej, to viem. Spadol do vojdu. Pod typek, lebo aby som nemal dosť. Dobre, ja som na strede a idem fajtiť s jedným typkom a prehrám, ale nevadí. GG. Ja som zabol tú pinka, čo išla na nás. Počkaj, posteľ, on má obsidian, tak... Mne sa to seklo, jak vždycky. Takže budem brať dosť ironov, Dám okolo neho vajce. Spadnúť? Dobre, už nemôže utiecť. Je mi ľúto. Bro sa podcenil, ale... nie, tento red ide na mňa. Dobre, on má gold generátor. Ja som cooked, ide na mňa. Help. Nemôžem. Help. Ironový pik. Ja mu tu začnem ničiť obsidian. Aj keď to bude dosť... Mám ironový pickaxe, ale dúfam, že to zničím. Ideme greenov. Tu je, pomôž mi. Ja ho tu furt toto, ale ja nemám diamantový pickaxe. Ty choď zatiaľ ničiť, ja ti dám tento pickaxe a ty ho zatiaľ choď ničiť. OK. Yes! Konečne je mŕtvy. Dobre. Konečne. Toto. Kúpiť meč nový, takže budem. Není to síce na... A white Není to... je tu white. No, tak my sme sa rozhodli, že tak kde ideme. Aby toto video nebolo. Pre vás. Toto typujem, že to video bude také podobné ako... No proste. No. Brr. No a sme aj traja, takže dobre. No. Paráda. Treba no, do midu. Teammate, chce, aby sme išli Hej, do midu. ideme na stred. Ideme na mid, potom. A on tu akože ide avkovať, no wow. Mám veľa železa, takže kúpim sandstone a ideme. Dúfam, že nespadneš. Nie, spadnem, ja som profesionál, no tak... Tak nie som profesionál. Povedal som, že som profesionál a spadol som do vojdu. To je karma. Ja nám aktivujem druhý generátor na drony, aby to bolo rýchlejšie, aby sme mali rýchlejšie veci. Som ti podkradol, Iron. Ti niečo vyhodím? 3 sandstone bloky. Wow, to je veľa. Nemáme vajce vôbec obrnené, chápeš? Ja som si nekúpil armor. Nevadí. Si ho kúpim. Kamo, po mne jeden typek, help me. Ide na nás jeden, taký. Oranžový. Pozor, ide na našu bejsku. Ja som ti postavil, že free most, tak čo varí?
On nám to ide zničiť, pozor, pozor. Ja tu nie som. Idem ku postavi. GG. Dobre. Oni sú, podľa mňa, hneď vedľa nás. Kto tam je? Hej, oni sú vedľa nás hneď, tam. Dobre, tak ja pôjdem asi už na nich, lebo... Ale oni majú obsidian, to je tá zlá vec. Oni majú no. Ja nemám nič na jedenie, mám No, 2,5 hápka. Idú? Ja som ho dobil. Ó, dobre, dobre, Ale dobre. mám jedno hápko. Lebo ja som skočil dole a mi to dalo 2 hápka. A potom som ho zabil, ani mi hit nedal. Jaj, tak to je potom dobre. Lebo som nejaké spapám. A to bude... To ma dohyle, ja to verím. Ale zase ma zabil, lebo... To bola taká pasť, že... No. Ale nespadol som do vojdu, no. Zase. Poď. Je tu, pozor. Ten teammate. Yes! To čo? What? Granit. Nie. Tak som mŕtvý, ešte ty žiješ. No tak nič. Tak asi to je už nič. Nič, skoro z tohto to sa nestalo, tak tu už asi hovorím, že to bude koniec. A to je asi tak všetko. Áno, toto bude... Čaute.